Takže zdravím vás ľudia od dnešného videa. To dobre, len tu ešte hovorím pozdrav. No, prečo tak ticho hovorím? Prečo som dlho nenatáčal na kanál? A prečo som vám nepoprel ani šťastné... Čo to sú do frasa? Veľkú noc. No tak šťastnú veľkú noc som vám nepoprel. Takže šťastnú veľkú noc vám prajem. A môžeme sa asi vrhnúť na hru. Ale vy mi nedávate vôbec, ale že vôbec tipy, na čo by som mohol hrať. Vôbec. A toto nemôžete vidieť, to sú moje osobné údaje. Zapni sa. Ináč, za chvíľu natočím tutoriál, ako si na Redmi 13C zapnúť toto, Game Booster. Ja som omylom zapol Roblox. Ja neviem ani čo robím. Hovorím, dnes som bol u mami ju pokúpať a vlastne ona mi uvarila detskú kávu a ja som ju zvalil. Ja neviem, čo mám dnes. Brávko. To je zase moje osobné údaje. Viete, čo je ťažké? Ja sa vás opýtam, mám stáť na tejto stoličke takto, alebo čupieť takto. Poradte mi, Bože. Takže ja to nemôžem dávať tak, ja som tak zvyknutý hrať. Ale nie, ja musím tak. Počkaj, dám ready, len sa umiestňujem na stoličke. Nie lepšie. Čiže knockouty, hej? Áno. Ty máš na ktorý ešte hyperinu, Bože? Ty máš skoro všetkých brawlerov na 11. Jak skoro všetkých? Pár ti chýba. Vidíte len polku tejto vizitky, lebo to sú moje osobné údaje. Keby ste chceli vedieť, kedy sa odhalím, dajte tu 12, alebo 20, alebo 1000, alebo 100 lajkov a prezradím vám to. Krasa! Na mňa padol meteorit, kým ja sa tu umiestňujem pre vás. Kúkam, že či vidíte alebo nie. TF. No, celkom OP. Počkajte, ja sa musím vydýchať z tej hry. Dobre, už som sa vydýchal. Už sa chvíľu mám na ty pripravenú hrdčaričku. Nice. Už jede.
Ježiši. Ja som si tu čítal vizitku a úplne som zabudol, čo je to. To máme tu nášho teammate z minulej hry. Že ja sa potrebujem pozerať, či vy vidíte. Ale však to je noob. Tento je noob. Neviem. Trospie noob. Čakajte, koľko má brawlerov? 42 iba? Ja už 49. Nech kúsok zamaka. A otvárajte start dropy. Máme ešte 3 epic brawlerov. Potrebujeme, a už mám každého epic. Pásne, keď máš brawl pass. Kamu, a viem čo to, že bude nová rarita. No, aká? Ultra Legendary. Teším sa, ako budeme platiť 7000 kreditov na to, aby sme unlockli to, ako sa volá, 100 pilotálku. Ja neviem, čo myslíš. Ľudiako? Napíšte. Kaze. To je nejaký noobský brawler, nie? Napíšte mi do komentárov, že či ste niekedy boli Bay to Win. V brávku nie, v Robloxe áno. A ešte v ostatných hrách som nebol okrem Robloxa. Ja s týmto tunobou nehrajem ako. Ani Edgara nemá na maxke, čo? Však to má každý. Daniel? No, Ja ti ukážem vlastne, čo mi môj kamoš dal na fiš. to mne to trvalo 4 roky, aby dal 13 000 trofejí, čo za roku škoda na 1000. Mne to 2 roky trvalo dostať 10 000. To je málo. Ja s týmto nubakom, sorry, ale nehrajem, no, konečne. Čakať. Akého brawlera si mám vybrať, lebo ja som z toho blázon. Vyberám ti. Baza vyskúšaj. Baza! S tým neviem ani hrať. Poviem pravdu. Lebo prvé 3 showdowny. Viete čo, ja už končím toto video, lebo mne to lezie. Má takto mobil. Keby som dal takto a takto hrajem, vy nič nevidíte. A keď takto mám, tak vy vidíte. Takže ďalšieho videa sa uvidíme, takže čus.